Štefan Karak, nezničiteľný bežec zo Zemianskych Kostolian, ktorý úspešne zvládol európsky ultramaratón v okolí Mont Blancu a ktorého si určite pamätáte z behu na vtáčnik, na ktorý vybehol 16 krát za 48 hodín, sa pripravuje v Koloráde na mimoriadny ultramaratón 100 míľ Leadville. Leadville, ležiace v skalistých horách, organizuje od roku 1983 tento 100-míľový ultramaratón. Beh je tiež súčasťou Grand Slamov Ultra Running, čo je séria podobných podujatí. Štefan Karak je v Koloráde v mestečku Longmont, severne od Denveru, na tréningovom a aklimatizačnom pobyte. Okrem časového posunu si musí zvyknúť aj na nadmorskú výšku 3 až 4 tisíc metrov nad morom. Ultramaratónec si naplánoval 2 týždne na prípravu asi 100 míľ od miesta behu, kde sú podmienky rovnaké. A tu je jeho pozdrav z tréningového pobytu. Zdravím svojich krajanov z ďalekého Koloréda, z mestečka Longmont. Tu si postupne zvykám na časový posun 8 hodín, veľké horúčavy a veľkú nadmorskú výšku. V Národnom parku Rocky Mountain National Park Colorado podnikám aklimatizačné behy do výšky takmer 4000 metrov. Prosím vás, 22. augusta mi držte palce. Ráno o 4. sa postavím na štart a pobežím prestížny svetový trail Leadville 100 mil. Ďakujem.